Ja čo ťa poznám, prvý raz, že čo zuby, ja som tvoje zuby prakticky nevidel, hej, ty si to pekne všetko skrýval, takže akože to nebolo vidno. Ale ako ja si ťa pamätám, že proste tvoj obed bol bežný čipsy a ku tomu kola, hej, proste to si mal akože bežne a teraz, a viem, že či si mi rozprával, že ešte to som ťa nepoznal, ale že si fajčil ako dúha, takže akože zase. No ale to bolo v roku 2009, keď som prestal. To už je 15 rokov, čo nefajčím. To som prestal zo dňa na deň, ale fajčil som 2 balíky denne. Hej, lebo som mohol, lebo som mal vlastnú kanceláriu, 4 okná podkrovné, som mal ťah. Čiže hej, fajčil som a som si povedal jedného dňa krásneho, že je na čase prestať, lebo som nedokázal prestať fajčiť ani na 15 minút. Okay. Tak som si povedal, buď to prestanem raz a navždy, ale postupne som nevedel prestať fajčiť. Čiže som si povedal, že tak to musím zrobiť. A sa mi to podarilo. A dokonca to bolo deň po bratovej rozlúčke, chvála Bohu mi bolo zle. Rozlúčka so slobodou, všetci sme chlastali, na druhý deň som si už nezapálil. O týždeň mal brat svadbu, tiež som si nezapálil. A tým pádom som sa snažil prestať, lebo som si povedal, že keď si zapálim ešte jednu cigaretu, tak začnem znova fajčiť. Do dnešnej doby sa toho držím. Že keby som si hovorím, že keď si zapáliš jednu cigu, kúpiš si balík. Nehovorím o tom, že som si nedal dutník, že som si nepoťahol, alebo dal som si dutník, alebo niečo iné, hej, alebo vodnú fajku. Ale vôbec potom som si povedal, že nepokračujem, bolo to ťaha to, hej? Lebo to je závislosť, ktorá sa dá odstrániť jedine tým, že ju nebudem podporovať, to znamená, že nezačnem.